Zdravím vás, vítam vás pri majovom výklade. Zvolíme teraz trošku takú nevedeckú metódu, teda nepôjdeme vykladať horoskop, ale pozrieme sa na karty. S tým, že vybral som termín, kedy je Luna v nove, pretože nov je nový cyklus. Ja veľmi nerád používam časové úseky, ktoré ja považujem za umelo vytvorené, čiže podľa občianskeho kalendára, kedy sa nám začína nový mesiac, tak to je iba kalendár, ale to neznamená ešte, že na oblohe sa niečo deje. Podobne je to aj s Novým rokom, keď my oslavujeme Silvestra, na Silvestra Nový rok, tak takisto je to iba zmena v kalendári, dokonca ten Nový rok v každej zemi podľa toho, v akom sú časovom pásme, oslavujú v inom čase. Čiže v podstate 24 hodín trvajú tie oslavy na celej Zemeguli. Ale pre mňa je nový rok, nový cyklus. Niečo sa pre mňa, ako astrologa, musí na tej oblohe diať. Za taký nový cyklus sa kedysi považoval ingres, teda vstup slnka do barana, respektíve poznáme to ako jarnú rovnodennosť. To je na konci marca. No a čo sa týka nejakých mesačných cyklov, tak takisto kalendár je len formálna vec, ale pre mňa reálny cyklus, teda to, čo sa reálne deje na oblohe, sú fázy mesiaca. To je reálny pohyb mesiaca okolo Zeme. A nov je aj symbolicky vnímaný ako začiatok nového cyklu a dnes, 8. mája, ráno o 5:22 došlo teda k novu. Čiže tento výklad je urobený na ten mesačný cyklus od novu k novu, čiže od 8. mája do 7. júna. K novu došlo v znamení býka, preto tí, ktorí sa narodili v znamení býka, budú mať to šťastie, že keďže majú narodeniny teraz v týchto týždňoch, budú mať separé výklad pre býka a ostatné znamenia potom si môžete pretočiť videjko a tie som roztriedil tak, aby podľa toho, aký vzťah k tomu býkovi, v ktorom k tomu novo došlo, aký majú vzťah k tomu znameniu. Býkovi vládne Venuša, preto som tu vyťahol Venušu. Je to dobrodejná planéta a navyše sa sama nachádza aj v tom samotnom Býkovi. A ona, vidíte, ona vládne Býkovi, to je Býk, aj váham samozrejme. A ona sa aktuálne aj nachádza v Býkovi, to znamená, že je vo svojom znamení, je silná, je domicilná, takže je pozitívna. Je ešte pozitívnejšia, ako by bola, keby aj tam nebola v tom Býkovi, tak to poviem. Vyťahol som tu aj kartu Stellium, pretože je tam v blízkosti aj Jupiter, čiže Stellium vlastne je nazhromaždenie planét, viacerých planét na nejakom mieste. Mám tu živicu, ktorá sa volá Elemi, je to jedno z mojich najobľúbenejších kadidiel a preto som ju vybral, lebo je signatúrou Elemi, je signatúrou Venuše. Škoda, že sa nedá nahrať tá vôňa, dá sa nahrať len obraz a zvuk, ale možno sa v budúcnosti aj dočkame takých nahrávok, kde sa bude dať nahrať aj vôňa. Ale odporúčam, ktorí používate kadidlá, tak aby ste si to zaobstarali, to je veľmi krásne. Takže ja to trošku tu nadýmim. No, ono tu dosť aj dymí. Je to živica, kanárnik luzonský po česky, rastúci v tropických oblastiach Ázie, predovšetkým na Filipínach, produkuje hustú lepkavú živicu, ktorá sa volá Elemi. Pri spaľovaní uvoľňuje ľahký eterický dym s citrónovým nádychom, pripomínajúci mastix. Mne to teda pripomína takú vôňu ihličnatého lesa. Je to fakt veľmi, veľmi pekné. Elemi zlepšuje náladu, osviežuje, zbystruje zmysly, nabíja energiou, prejasňuje ducha, vyvoláva jasnovidectvo a zvyšuje koncentráciu. Zodpovedá Venuši element vzduch. No, keď sme už teda pri tom jasnovidectve, nebudeme tu robiť žiadne jasnovidectva.
Jeden môj kamarát, ktorý sa venuje kartám, povedal veľmi múdru myšlienku, s ktorou sa stotožňujem, že ľudia by možno ani nemali chcieť vedieť, že čo bude, čo ich čaká. Skôr by sa mali sami snažiť, už to aj Dody milo, čiže dal som tam dosť taký kúsoček tej živice a veľmi intenzívne, ale aj veľmi rýchlo to skončí, to dýmenie a v podstate, ale je tu krásna vôňa. Ešte raz hovorím, škoda, že sa to nedá nahrať. Nechcem tu teraz filozofovať, pretože sú určité udalosti, ktoré my nevieme ovplyvniť, prichádzajú samé a niektoré ovplyvňovať vieme, či už vedome alebo nevedome. A úlohou astrológov, alebo poradcov, alebo akohokoľvek človek pri riešení svojich záležitostí vyhľada, by malo byť pomôcť tomu človeku, naviesť ho, ale na správnu cestu, povedzme, aby sa vedel správne rozhodnúť. Ale to najdôležitejšie je, že ten človek, každý človek sa musí rozhodnúť nakoniec sám, pretože všetci sme si tvorcami svojho osudu a to nie je len nejaké porekadlo, ale ono to tak naozaj je. My ovplyvňujeme to, koho si do života, akých ľudí si do života priťahujeme, akých priateľov, aké vzťahy utvárame. Ale aj svoj zdravotný stav si vieme častokrát ovplyvniť. My sami. Či si to už, aj keď si to teda naozaj neradi priznávame. Napríklad životosprávou. Môj tréner, môj fitness tréner povedal tiež takú veľmi múdru myšlienku, s ktorou sa stotožňujem, že ľudia, deti v školách by sa mali učiť zdravej strave a správnej životospráve, pretože mnohé zdravotné problémy, ktoré ľudia majú, sú naozaj ale že zbytočné. Zbytočné, ľudia si potom svoj organizmus poškodzujú a samozrejme zbytočne zaťažujú zdravotnícky systém, keď to takto poviem. A teraz dosť bolo filozofovania, to som len také intro uviedol, aby som vysvetlil, že nebudeme tu hovoriť nič o tom, čo bude, ale skôr sa pokúsime pozrieť sa na ten najbližší mesačný cyklus z hľadiska toho, čo my vieme urobiť pre seba a pre záležitosti, na ktorých nám záleží. Tak, ako sme povedali, najprv urobíme výklad iba pre bíkov, pretože bíci teraz majú výsadu, že k novu došlo v ich znamení a aj teraz majú narodeniny. A rozdelíme to tematicky na 4 oblasti. Oblasť financií, rodina, vzťahy a práca alebo dosahovanie cieľov. Samozrejme, pokiaľ chcete nejaké iné témy, kľudne mi napíšte do komentára a pri ďalších výkladoch, pri ďalšom nove môžeme to rozšíriť. Ja si teda tie karty zvyknem vybrať zo pár kusov a takto úmyselne ich otočím dole hlavou, pretože ja pri výkladoch uvažujem aj karty otočené dole hlavou. Takže bík. Takže vyberieme 4 karty. Prvá karta budú peniaze. Čiže hovoríme ešte raz, je to výklad od novu k novu, čiže od 8. mája do 7. júna 2024. No a vyberieme teda 4 tematické oblasti, čiže peniaze, rodina, vzťahy a práca alebo ciele, lebo nie každý rieši prácu. Takže aby sa v tom každý našiel. Ja rád tie karty dám si takto dole hlavou, aby ma nerozptýľovali. Takže ešte raz, predtým než ešte tie karty otočím postupne, čo je dôležité, nehovoríme o tom, čo bude. Hovoríme o tom, čo my máme
urobiť pre dané oblasti v tomto najbližšom mesiaci. Takže peniaze. Hojnosť, je tam cisárovná, okolo ktorej vidíme veľa ovocia, veľa plodov, je symbol plodnosti, cisárovna je symbol plodnosti, ale, čiže peniaze budú, keď to takto poviem, peniaze budú. Takže o peniaze sa my bať nemusíme, ale bolo to otočené dole hlavou. Dole hlavou môže znamenať, väčšinou to znamená, že ideme sami proti sebe. To je taká základná téza, ako to chápem ja, ako to vykladám ja. To znamená, že toto nám ukazuje, aby sme si nejakým spôsobom sami sebe neuškodili nejakým množstvom niečoho, čo máme alebo čo chceme mať. Aby sme to nepreháňali. Aby sa to potom neotočilo proti nám samým. Lebo nie vždy to, čo my chceme, je aj pre nás najlepšie. To my niekedy aj nevieme. Tí, ktorí potrebujú tvoriť, môžu mať pocit, že musia sa odblokovať. Alebo môže tam byť nejaký blok v tvorivosti. Ale toho sa netreba zľaknúť, preto si to hovoríme, aby ste bíci boli na to pripravení. No, mali by sme si dávať pozor aj na nejaké zanedbávanie niečoho, na nečinnosť, lebo to by mohlo spôsobiť, že nám unikne niečo, nejaká odmena, alebo niečo, čo si zaslúžime, nám unikne, ale zase len z nášho vlastného pričinenia, lebo niečo sme zabudli, vykašleme sa na niečo. Nerozhodnosť. Pozor, keď budeme riešiť peniaze, aby sme neboli nerozhodní, treba si veci dobre premyslieť, keď nás čakajú nejaké rozhodnutia v oblasti financií. Pozor, aby sme pri financiách sa nedostali do situácie, že budeme riešiť problém niekoho iného človeka, ktorému my chceme pomôcť, a ono to ale nakoniec bude na úkor nás vlastných. Takže zase sa vracame k tomu, čo sme povedali na začiatku, že otočí sa to, môže sa to otočiť proti nám. Niečo, čo sa týka financií, sa môže otočiť proti nám. Toto by sme mali veľmi dobre zvážiť, hlavne keď teraz ideme akože niekomu pomôcť. Možno budeme mať problém spolupracovať, s niekým sa dohodnúť, ak vás čakajú nejaké transakcie alebo niečo, ale zase tá príčina môže byť ale v nás. A mali by sme si hlavne dávať pozor, že či nemáme snahu, a teraz uznať sami pred sebou, či nemáme snahu si niečo alebo niekoho privlastniť. Lebo to by sa nám tiež nemuselo vyplatiť. Pozrieme sa na rodinu. Táto karta mi vyšla v minulosti, keď som išiel na nejakú príjemnú dovolenku, príjemný výlet, stravený čas niekde v prírode. Tu v pozadí vidíme človeka, ktorý robí turistiku, tam on ide hore do kopečka. Nejaká správa, tu vidíme listinu. Čiže môže o rodine prísť v rodinných záležitostiach nejaká správa. Čiže buď jedno alebo druhé, čo sme hovorili, z toho, čo sme hovorili, sa v rodine môže udiať v tomto mesiaci. Je to páža, palicové páža. Môže sa stať, že
ako sme si ukazovali tu na tú zástavu, ktorá v podstate je taký zvitok, tam sú písmená. Nejaké písomnosti, ktoré súvisia s rodinou. Možno sa stane, že dostaneme niečo, nejakú správu, nejaký dokument, ktorý bude viesť ku dôležitému rozhodnutiu v rodinných záležitostiach. Možno sa v rodine začne nový projekt. Môže to tiež znamenať, že máme strašne veľkú záplavu informácií, správ a toto nás môže príliš zamestnávať, oslepovať. Musíme sa schladiť, určite sa musíme schladiť a až potom konať. Ešte by som povedal slovo dôvera. Pri karte, ktorá hovorí o rodine, je to aj celkom výstižné slovo. Dôvera v rodine je, si myslím, prirodzená vec vo fungujúcej rodine. Informácie, ktoré prídu, by sme si mali preveriť, ale pravdepodobne budú spoľahlivé a mali by sme im veriť. Ale inak môže to byť pekný čas strávený s rodinou. Ak ho nemáte naplánovaný, tak si ho možno aj naplánujte. Lebo tam sa môžu vyriešiť tiež niektoré otázky, ktoré pred vami stoja. To by mohla byť príležitosť. Vzťahy. No, bude to divoké. Divoké a pozor na to, aby sme sa nedostali do nejakého sporu, konfliktu, ktorý zase karta dole hlavou, niečo, aby sme my nespustili vo vzťahu niečo, čo sa otočí proti nám. Tu je drak, ktorého ten rytier ide zabiť. Ja by som sa v tomto mesiaci, toto je rytier, mečový rytier, ja by som v tomto mesiaci, čo sa týka vzťahov, nešiel za každú cenu zabíjať toho draka. Preto, lebo sa to môže otočiť proti nám. Radšej kľud, chladnú hlavu. V tých vzťahoch sa môže objaviť nejaká neochota, nepochopenie toho partnera. Možno niekto uvažuje o nejakom nezáväznom vzťahu, o nejakej bokovke. Ale pozor, aby sa to neobratilo proti nám zase. Aby sme nevyvolali nejaké zbytočné drámy. Čiže býci vo vzťahoch tento mesiac opatrne. A tu by som ešte vytiahol možno nejakú anielskú radu, že čo robiť. Veľké šťastné zmeny. Veľké šťastné zmeny. Čakajú vás vo vzťahoch šťastné zmeny, len to nesmiete vy pokaziť. Veľmi jednoduché. No a nakoniec kariéra, práca, postavenie. Zase to máme dole hlavou. Mincový rytier je dobrá karta, pretože je to muž, ktorý už niečo za sebou má, alebo to môže byť samozrejme žena, niečo za sebou má už nejaký biznis rozbehnutý. Ale zase v oblasti práce, tí, ktorí neriešia prácu, tak riešia nejaké ciele, ktoré pred sebou majú, čiže tento výklad vlastne aj pre nich. Máte celkom dobrú pozíciu, niečo už za sebou máte, ale zase dole hlavou karta, aby ste sa nedostali do slepej uličky, ktorá nakoniec uškodí vám samým. Toto nás zase varuje fakticky pred zlým hospodárením.
Tieto karty korelujú. Peniaze a práca a sa navzájom potvrdzujú. Mali by sme sa vyhnúť nejakej prehnanej spokojnosti. Mali by sme si preveriť nejaké dohody, keď nás čakajú. Mali by sme si dávať pozor na rady, ktoré by mohli byť zavádzajúce alebo zlé rady v práci. Možno by sme mali prehodnotiť nejaké hodnoty, ktoré sú staré, prežité, ale my na nich stále lipneme. Možno budeme pociťovať neistotu smerovania, životného smerovania, alebo nedostatok sebadôvery, stagnácia. No, skúsime tu dať tiež anielskú radu. Čo s tým? Čo sa týka práce, býci. Mierumilovné riešenie. Toto je kompromis. Toto môže znamenať, že buď niečo, čo zamýšľate, bude trošku inak. Nájde sa iné riešenie, kompromisné riešenie. Alebo to môže znamenať, že sa veci vyvinú úplne inak, ako vy teraz predpokladáte. Asi tak by som to zatiaľ uzavrel pre bíkov. Tak pozrime sa na znamenia, ktoré sú rovnakej kvality ako bík, čiže fixné alebo pevné. A sú to teda lev, škorpión a vodnár. Pričom lev a vodnár sú voči bíkovi v kvadratúre a škorpión stojí naproti znameniu bíka. Takže tieto tri pevné znamenia. Takže pre tieto tri pevné znamenia obdobným spôsobom vyťahneme 4 karty. Peniaze, rodina, vzťahy, práca. Tak začneme peniaze. No. Sme tam, kde sme boli aj pri bíkovi. Tento nov, nielen bíkov, ale aj ostatné pevné znamenia, čiže levy, vodnárov a škorpiónov, varuje pred určitými transakciami, keď to takto poviem, ktoré by sa mohli proti nám otočiť. Ak ideme uzatvárať dohody, mali by sme si preveriť, či sú tie dohody korektné. Mali by sme si dávať pozor, keď nám niekto v niečom radí, či nám radí dobre. Možno by sme mali prehodnotiť, či nie sme my tvrdohlaví, či na niečom nelipneme, na niečom, čo už nie je aktuálne a čo nám nepomáha. Môže to znamenať aj nejakú možno premrhanú príležitosť, že neurobíme niečo, neskúsime niečo, čo by nám mohlo pomôcť v oblasti financií. No skrátka, mali by sme si tento mesiac dávať pozor, levy, vodnári a škorpioni, na zlé hospodárenie. Pozrieme sa na anielskú radu. Správne načasovanie, čiže tam ide o nejaký časový rozmer. To znamená, že keď sa chystáte niečo urobiť, spustiť, tak si premyslite aj to, kedy to spustíte, urobíte, zastavíte, čokoľvek. Lebo ten čas tam bude hrať dôležitú úlohu. Rodina. Rodina. Je tu visiaci muž, ale netreba sa zľaknúť, on je spokojný. On si tam totiž to odpočíva. Táto karta, to z veľkej arkany, nám hovorí, že by sme sa mali pozrieť na veci trošku inak, ako sa na nich pozeráme.
ako on vidí svet teda dole hlavou, lebo visí, ale je spokojný. Je spokojný, že vidí to, čo vidí. Takže keď niečo riešime v rodine, mali by sme sa na to pozrieť inými očami, alebo očami niekoho iného. Lebo veci nemusia byť tak, ako sa nám zdajú. Takže určite sa neunáhľovať v rodinných záležitostiach, je lepšie počkať, stiahnuť sa a prehodnotiť svoj postoj. Možno ho zmeníme. Možno keď sa dozvieme, čo sa dozvedieť máme, tak aj sami prehodnotíme svoj postoj. Možno sa budeme musieť niečo vzdať, možno sme niečo obetovali v tej rodine a teraz čakáme odmenu. Možno v tej rodine je niečo, čo nie je hodné ani nejakého boja. Možno tam sú veci, ktoré asi je lepšie obísť. Čiže určite nejaká sebakontrola. Možno si budeme musieť aj zahryznúť do jazyka. Možno to bude tak lepšie. Ale nemali by sme si to vytýkať, pretože nie všetko, čo sa v tej rodine deje, je v našej moci. Niečo sa deje mimo našej vôle. Proste to treba akceptovať. A treba sa tomu prispôsobiť. A pozrieť sa na to inými očami. Tým pohľadom. Dole hlavou. Urobíme stojku na hlave a uvidíme veci úplne inak. Toto by teraz veľmi pomohlo. A hlavne poprosím nestresovať sa tým, čo vieme, že nemôžeme zmeniť. Nie, možno, že ešte niektorí riešia nejaké záležitosti z minulosti. Ak to tak je, tak tie záležitosti možno nad nami stratia vplyv. Pozrieme sa ešte na anielskú kartu. Čo nám v oblasti rodiny? Požiadajte druhých o pomoc. To je veľmi dôležitá rada. Skúste sa zamyslieť nad vecami v rodine, či je všetko, čo potrebujete riešiť vo vašich sílach. Ak nie, netreba sa bať, požiadať druhých o pomoc. Ľudí, ktorí sú vám blízki. Asi tak by som uzavrel rodinné záležitosti. Pozrieme sa na vzťahy. Nejaké sklamanie, nejaké starosti, nejaké bolesti. Niekto, pozrite sa, tam človek leží, sedí na posteli. Tvári sa nešťastne. Ten pes, ktorý tam vedľa neho je, na neho breše. No, len tu mi trošku tak ide, že či to nešťastie je reálne, alebo či ho tak trošku aj nehráme za nejakým účelom. Trošku mám taký pocit. Alebo možno aj nie, no. Záleží kto čo rieši, ale no netvárime sa vo vzťahoch sa môže objaviť nejaké sklamanie, úzkosť, pocit viny, ale tu mi dosť ide, že je to z našej vlastnej príčiny. Možno, že sa vo vzťahu objaví nejaká neochota odpustiť. Možno sa zamotávame v nejakých nesprávnych myšlienkových vzorcoch. A z toho plynie náš pocit nešťastia. Lebo to nie je reálne nešťastie. To tak vôbec. Toto je podľa mňa len náš pocit. Naše videnie sveta. Mali by sme si prehodnotiť naše myšlienkové pochody a to, ako vidíme veci. Ak máme tendenciu, že treba sa partnerovi nejakým spôsobom odplatiť, pomstiť alebo niečo také, tak to si treba rovno vyhodiť z hlavy.
To nerobme. Akokoľvek, čokoľvek sa dialo alebo udeje, musíme spolupracovať. Nie bojovať. Partnerstvo nie je miestom pre boj. V žiadnom prípade. Ak niektorí riešia dieťa, tak toto nebudem hovoriť. To mi kľudne napíšte, možno individuálne. A možno by sme sa na to pozreli separátne. Dáme anielskú radu, čo vo vzťahoch. Nie je vhodná doba. Nie je vhodná doba bojovať, ale ja si myslím, že na boje v partnerstve nikdy nie je vhodná doba. Práca alebo ciele. Tí, ktorí nemajú prácu, neriešia prácu, tak majú nejaké ciele, ktoré chcú dosiahnuť. To je celkom pekná karta, je to mincová kráľovná. Čiže biznis sa vydarí, cieľ sa dosiahne. Ak preto urobíme dostatok. To, čo urobiť máme, naša snaha vôbec nemusí výjsť na zmar. To je dobré. Dostaneme odmenu. Dostaneme to, čo si zaslúžime, to, čo si odpracujeme. Projekt sa naplní. Mincová kráľovná je veľmi silná dvorná karta práve pre oblasť biznisu. Alebo tí, ktorí neriešia financie, tak riešia nejaký iný cieľ, tak sa podarí ho naplniť. Ale prácou, nejakou našou snahou. Takže takéto pozitívne zakončenie výkladu pre fixné znamenia. Tak pozrime sa na znamenia, ktoré sú s býkom, kde teda nastal nov, v tzv. Averzii. Averzia to neznamená, že ho nemajú radi, ale znamená to, že tie znamenia sa nevidia, nevytvárajú spolu aspekt. A sú to barán, blíženci, váhy a strelec. Sú to znamenia, ktoré bezprostredne susedia s býkom, to sú barán a blíženci, a znamenia, ktoré bezprostredne susedia so znamením, ktoré je oproti býkovi, teda so škorpiónom. Čiže váhy a strelec. Tak, tiež vyberieme 4 karty pre peniaze, rodina, vzťahy, práca. Práca alebo ciele. Peniaze. Tam pohárová kráľovna. A pekná karta. Je to silná karta, dvorná karta z malej arkány. Kráľovna pohárová kráľovna je emocionálna kráľovna. Poháre sú emócie, ale vidíme tam knihu a pero. Čiže nejaká písomnosť, nejaké dokumenty. Ktoré budeme riešiť v súvislosti s peniazmi. Táto karta nám hovorí že spustíme nejaký projekt, ktorý bude kreatívny, ale keďže je to pohárová karta, čiže voda, tak svoju úlohu bude tu hrať svoju úlohu aj nejaký cit, empatia, nejaké
nacítenie sa na niečo. Ak chceme, aby ten projekt, alebo to, čo chystáme, alebo to, čo nám príde, bolo úspešné, musíme tomu veriť a musíme sa na to pozerať. Je to také paradoxné, lebo hovoríme o peniazoch, ale tak na svoje city musíme veci vycítiť. Alebo nacítiť sa na nich, naladiť, zharmonizovať. A vtedy bude projekt úspešný. Rodina. Nejaké sklamanie v rodine. Niečo sa nám tam nebude páčiť. Niečo sme možno očakávali, ale nebude to tak, ako by sme chceli. Netreba sa báť tých kariet, oni sú tak symbolicky znázornené. Tam prepichnuté srdce, v pozadí je búrka, ale tá búrka neznamená nejakú hádku, pozor. To je skôr nejaké sklamanie. A každý už si musí zvážiť, alebo vedieť, či už teraz niečo očakáva, alebo sa ešte len niečo objaví, čo v nás vzbudí nejaké očakávanie, ale ono sa to potom takto, buď sa to nenaplní, alebo sa to naplní inak, ako sme my chceli. A potom my sa budeme tváriť, možno aj budeme reálne sklamaní, niektorí sa tak budú tváriť, to už záleží od každého z vás, a dáme to najavo svojim rodinným príslušníkom. No ale mali by sme zvážiť, že či to bude adekvátne. Možno by sme mali si dávať pozor aj na nedodržanie dohôd. Nechcem povedať, že to má byť zrada, ale mali by sme zvážiť, ktoré veci máme pod kontrolou a ktoré nie, aby sme potom neostali prekvapení. Treba si veci preveriť v rodine. Môžeme pozrieť ešte anjeli, čo nám radia v oblasti rodiny. No, veľmi dôležitá rada, ktorá korešponduje s týmto. Zožeňte si viac informácií. Zožeňte si viac informácií, ak sa chcete vyhnúť sklamaniu, v oblasti rodiny. Myslím si, že tu nie je už viac čo hovoriť. Pozrime sa na vzťahy. Prepracovaní sme, unavení sme, tam niečo vo vzťahu je, čo nás unavuje, ale aj sme toho veľa dosiahli. Máme toho dosť za sebou, čaká nás odmena, ale stalo to veľa námahy. Už len tento plôtik prekročíme tu na taký múrik, to je hradba. Hradba, ktorá chráni ten hrad tam vzadu, ale tá hradba je malá. Tá hradba mu siaha po kolena, hej? Čiže on takto robí takto šup a je tam. Už je na konci, už je tam. Táto karta nám možno napoveda, že partneri sa nevedia navzájom v niečom pochopiť, alebo si nevedia sadnúť, nevedia sa dohodnúť. My musíme akceptovať svojho partnera tak, ako je. Aj s temnými stránkami. Lebo ideálne existuje. A ak je tam niečo, čo sa nám nepáči, no nemáme inú možnosť len brať ho ako celok. Ako balík. Ak sú z vás takí, ktorí máte pocit, že váš vzťah nie je úplne podľa vašich predstav, tak to vôbec nevadí, lebo táto karta ukazuje, že vy na tom pracujete, alebo budete pracovať. Alebo by ste mali začať pracovať, lebo ak si uvedomíte, o čo ide, to je prvá fáza, prvý krok, ktorý musíte urobiť,
a začnete na tom pracovať, dosiahnete to, čo chcete. Dosiahnete úspech. Ale musíte na tom vy sami zamakať. Trošku sa zapotíte, ale ono to pôjde. Tu ani nedávam anielskú radu, lebo myslím si, že toto hovorí samo za seba. No. Práca, kariéra alebo dosahovanie cieľov. Budeme sa tváriť veľmi nešťastne. Alebo možno aj nešťastní reálne budeme. Niečo sa nám nepodarí. Treba veci prehodnotiť. Ak sa chceme do niečoho púšťať, treba si dať pozor na to, či a či vôbec. Alebo kedy. Lebo problém môže byť aj v načasovaní. V nesprávnom načasovaní. Ak máme pred sebou nejakú otázku, ktorá nás čaká na riešenie, táto karta ale aj nemusí znamenať, že nás čaká nejaké sklamanie, ale iba to, že budeme mať pocit zahltenia, zavalenia prácou, že je toho na nás veľa, že to všetko musíme robiť my. Môže mať taký pocit. Pozor, hej, čiže nemýliš si, to nemusí znamenať, že sa nám niečo aj nepodarí sa nejaký projekt. Bude to len pocit, môže to byť len pocit, že je toho na nás veľa. Alebo že o niečom budeme pochybovať, budeme frustrovaní z niečoho. Možno, že budeme mať pocit, že sme bezmocní. Môže to byť, pozor, to môže byť dôsledok, tento pocit vonkajších okolností, ale kľudne to môže byť aj dôsledok nášho vlastného konania. Čiže opatrne, ja by som v tomto mesiaci našľapoval veľmi opatrne. Ale tu vyplýva z tohto jedna rada. Treba si držať perspektívu. Musíme mať pred sebou ten cieľ stále a nestrácať ho a držať sa ho. A určite by sme sa nemali utapať v nejakej sebaľutosti, lebo toto nikdy nikomu nepomohlo. Preto som povedal, že niektorí sa možno budú iba tváriť nešťastne. Niektorí možno nešťastní budú, možno aj nebudú nešťastní, budú mať naozaj len, budú prepracovaní. Ale niektorí sa budú tváriť nešťastne. Ale to si musí človek potom povedať sám pred sebou. Úprimne sám pred sebou. Či niečo hrám sám na seba, namiesto toho, aby som ja sám niečo urobila. Tu ani nejdem ťahať radu, pretože tu rada vyplýva sama automaticky. Zmeniť myslenie, prehodnotiť naše myslenie, náš postoj, náš cieľ, ale aj náš postup, ktorý sme si naplánovali. Alebo predsa len dáme ešte, nech to zakončíme niečím pekným. Odpustenie. No, tak dobre, že som ju nakoniec vyťahol. Odpustenie. Ale pozor, odpustenie má dve možné roviny. Môže to byť odpustenie druhým. Odpustenie také všeobecné, že nie že niekomu konkrétnemu, ale proste nejaký nadhľad. Ale odpustenie môže znamenať aj odpustenie sebe samému. Ak sami seba možno viníme za niečo, niekedy je odpustenie sebe samému ťažšie ako odpustenie druhému. To si ľudia mnohí neuvedomujú. Dobre, že som ju vytiahol. Tak, a na záver si pozrime znamenia, ktoré sú s býkom, v ktorom došlo k novu.
v harmonickom postavení. Jednak znamenia, ktoré sú rovnakého živlu, teda sú s ním v trigone, čiže sú to zemské znamenia, čiže panna a kozorožec. A tiež znamenia, ktoré sú v sextile, čiže v 60, toto je trigon je 120 stupňový úhol a sextil je 60, čiže polovica, 60 stupňový úhol. A sú teda obkročno o jedno znamenie na jednu aj druhú stranu a to je rak a ryby. Čiže panna, kozorožec, rak a ryby. Vyberieme tiež 4 karty. Čiže peniaze, rodina, vzťahy, práca a ciele. Takže peniaze. Zábava. Zábava, hudba, pijatika. Možno minieme peniaze na niečo pekné. V tomto mesiaci možno by sme si niečo mali dopriať. Alebo kúpiť si niečo, čo nám urobí radosť. Pekná karta. V oblasti financií a zábavy alebo niekam si vyraziť s priateľmi, to by mohla byť dobrá investícia. Môže to znamenať tiež dobrú spoluprácu na nejakom projekte, finančnom, dohoda. Možno to bude nejaká tvorivosť, ktorá nám priniesie peniaze. Čiže ak niečo také máme pred sebou, nejaký taký projekt, nemali by sme sa báť ísť doňho. Myslím si, že toto ďalší komentár ani nepotrebuje. Rodina. Niečo budeme sa v rodine rozhodovať, zvažovať. Žonglovačka. To je žonglér. On tam žongluje, hrá sa s tými mincami a žongluje. Niečo budeme musieť riešiť. Správne sa rozhodnúť. Tam je loď, ktorá cestuje do ďalekých zemí. Že by to bola nejaká rodina, ktorá žije v zahraničí a niečo s nimi? Možno. Skoro každý má niekoho v zahraničí. Proste v rodinných záležitostiach nás čaká zvažovanie niečoho. Nejaké rozhodnutie. Budeme sa s niečím sa budeme musieť zaoberať. Budeme sa s niečím pohrávať, váhať. Možno budeme mať pocit neistoty, alebo sa budeme rozhodovať medzi viacerými možnosťami. Alebo sa proste flexibilne na niečom dohodneme, rozhodneme. Budeme musieť niečo vyjednať. Alebo sa jednoducho zabavíme. Môže to byť kľudne aj nevinná zábava. Ak sa veci dobre zvážia, tak toto je prísľub, že veci vybalansujeme správne. Ak sa objavia nejaké protichodné možnosti, alebo už niektorí pred sebou máte nejaké protichodné možnosti, tak pri správnom prístupe sa nám ich podarí zvládnuť a vybalansovať. Nejaký možno kompromis uzavrieť. V prípade nejakých stresujúcich situácií dokážeme si udržať kontrolu. Diplomacia, takt, zdržanlivosť. Keď príde niečo zložité, ak príde niečo zložité, tak jednoducho treba si zachovať chladnú hlavu.
prípade, ak máte v rodine nejaký finančný problém alebo finančnú záležitosť, tak je to len dočasný problém. Možno sa budeme rozhodovať medzi dvoma nehnuteľnosťami, sťahovaním. Alebo niečo aj v zahraničí, niekto v zahraničí. Niečo s rodinou v zahraničí budeme riešiť. Sa rozhodovať alebo s nimi otvárať nejaké veci s našimi príbuznými. Alebo my sami sa ideme rozhodnúť, že či ideme vycestovať, alebo či sa vraciame domov. Aj to môže byť. Ale každopádne je to dobrá karta. V prípade, ak si zachováme správny prístup, chladnú hlavu, tak dosiahneme úspech. Super. A k tomu by som možno ešte dal aj anielskú radu. Je tu niečo lepšie. Je tu niečo lepšie. No dokonca trošku nám to zamotáva situáciu, lebo táto karta znamená, že ak sa my tu nad niečím meditujeme, rozhodujeme, tak netreba sa unáhliť, pretože ešte stále sa môže objaviť niečo, čo je lepšie než to, čo máme teraz pred sebou. Takže preto to nám potvrdzuje to, čo sme povedali predtým. Chladnú hlavu a dobré zvažovanie. A príde úspech. Vzťahy. Pracujeme na vzťahu. Toto mám rád. Toto mám rád, keď ľudia pracujú na čomkoľvek. Keď sa o niečo usilujú, keď majú snahu veci posúvať, zlepšovať, a to platí aj o vzťahoch. 8 mincí, človek pracuje, je v dielni a v pozadí za ním je hrad. To je ten úspech, ktorý máme takto pred sebou vo vzťahoch. Treba pracovať na vzťahoch. Nejaká spolupráca s partnerom. Nejaký projekt. V partnerstve s partnerom spustíme možno nejaký projekt alebo niečo posunieme. Otvorenosť vo vzťahu. Komunikácia vo vzťahu. To je veľmi dôležité. Komunikácia vo vzťahu. Vzťah musí byť o komunikácii. Veľa vecí sa vyrieši práve tou komunikáciou. Predíde sa mnohým problémom, zbytočným problémom. U tých, ktorí vzťah nejaký ešte len začínajú alebo sa vyvíja, tak naša vedomá snaha na konštruktívnom prístupe môže veci posunúť dobrým smerom. To je fajn. No a práca, alebo ciele, tí, ktorí nemajú prácu, ale majú aj tak pred sebou nejaké ciele, preto som až zaokal, pretože to je najvyššia karta z veľkej arkány. Svet. Svet. Dosiahneme vrchol toho, čo len dosiahnuť môžeme. Gloria in excelsis Deo. Spievajú evangelisti, 4 evangelisti, ktorí sú na tejto karte dookola v podobe zvierat. Ochrana. Pod ochranným plášťom niekoho. Svet. Dosiahnutý cieľ, dosiahnuté, podarí sa nám niečo. Niečo sa nám podarí. Dostaneme sa niekam. Veľmi dobrá karta, silná karta. Najvyššia karta s číslom 21 z veľkej arkány. Niečo sa završí. Dosiahne maximum, ktoré sa dosiahnuť dá. Ďalej to pôjde už do ďalšej fázy. Ocenenie, odmena, povýšenie. K tomu ani netreba ďalší výklad.
celkom dobré karty. Panny, kozorožci, raci a ryby majú veľmi pekný výklad na tento mesiac. Tak, to je všetko.